Po týždni opäť pondelok aj s hosťom Marek Nemky, analytik XTB, bude tým, s ktorým sa budem rozprávať o tom, čo sa udialo minulý týždeň na globálnych trhoch a čo nás čaká tento týždeň. Je to naozaj nabité. Marek, súhlasíš? Ahoj, vítam ťa. Teda ja sa vítam sám seba, takže... A vítam seba aj teba. Ďakujem za pozvanie na tento pravidelný náš pondelkový meeting už. A je to tak, no, bolo toho tento týždeň veľa, ďalší týždeň toho bude ešte viac, teda tento. Uvidíme, no, že či všetko stihneme prebrať. Máme sa na čo tešiť, že? No, máme sa na čo tešiť, áno. OK, dobre, nejdeme to zdržiavať, poďme si zhrnúť najprv ten minulý týždeň a potom, čo nás teda bude čakať. Prišli dáta týkajúce z HDP v USA, ako ste na ne reagovali? No, ja nijak a trhy očividne tiež to tak nejak extra vážne nebrali, ale tie čísla boli veľmi silné, keďže sa očakával rast iba 2% medzikvartálne z tej americkej ekonomiky a americká ekonomika šľape až v okolí 3,3%, tuším to bolo, a väčšinu ťahala teda spotreba domácnosti, takže spotrebiteľ je silný, Američania majú chuť míňať, a to sa prepisuje vlastne aj na číslach o HDP. Uvidíme, že čo na to povie Fed, teda, ktorý bude mať zasadnutie tento týždeň. A asi výraznejšie na to zatiaľ reagovať nebude, ale môže sa to možno neskôr nejako prepísať aj do tých inflačných čísel, takýto silný rast americkej ekonomiky. Áno, keď si už spomenul tú infláciu, tak okrem HDP bol asi najsledovanejší report práve ten, ktorý sa týkal inflácie, PCE index, on bol zverejnený v piatok a ten nadviazal na tú asi dobrú náladu, lebo aj na tom akciovom trhu bola opäť dobrá nálada, opäť to rastlo v Spojených štátoch na Wall Street. Ten PCE index ukázal v podstate očakávané čísla, dokonca pokiaľ išlo o jadrovú infláciu, tak tá, aj keď ty vravíš, že tie medziročné čísla sú dosť skresľujúce, dopadla ešte lepšie, než sa očakávalo, to kleslo to zo 3,2% na 2,9%, očakávali sa 3%. V ostatných prípadoch celková inflácia 2,6%, očakávalo sa bola a medzimesačne hlavne tie ceny rastli tempom 0,2%. A jadrová aj celková v prípade toho PCE indexu, čo bolo v súlade s očakávaniami. Čiže asi optimizmus aj čo sa týka boja s infláciou, že? Optimizmus, samozrejme. Tak máme tam dáta o inflácii, ktoré sú v rámci očakávania. Trh práce úplne neskutočne silný. HDP rastie prudkým tempom, takže americká ekonomika sa si užíva v podstate to najlepšie, čo by len mohla mať. Nízka nezamestnanosť, nízky rast cien a takáto sila tej ekonomiky. Takže uvidíme, ako dlho to bude schopné vydržať, že či sa niečo nepokazí buď na trhu práce, alebo časom teda opäť na nejakých inflačných dátach. Tak zatiaľ tým, že reagujeme na spätné dáta, tak môžeme len gratulovať Fedu a Jeromeovi Powellovi za dobrú prácu, ktorú už vidne robí a ja očakávam len soft landing teraz v podstate. Áno, ten scenár soft landingu je najčastejšie skloňovaný. Aj keď teda ja sledujem aj názory nejakých analytikov alebo na Twitteri, keď si to čítam, že niektorí stále upozorňujú, že ešte je tam nejaký potenciálny pruser. Fed sa rozhodol, že ukončí program BTFP. Teraz si nespomeniem presne, že bank term funding program, že sa to tak volá, na podporu tých hlavne regionálnych bank USA, ktoré mali problémy minulý rok, začali krachovať. Je to teda tiež náznak toho, že Fed je dostatočne sebavedomý, pokiaľ ide o ďalšie obdobie? No určite. A hlavne ten program už nepredstavoval to, čo mal predstavovať niekedy historicky, teda pred tým rokom, kedy vlastne išlo fakt len o to dodanie tej likvidity do bank, ktoré im tie dlhopisy alebo cena tých dlhopisov poklesá natoľko, že v prípade, že by ich museli predávať, tak tá strata by tam bola tak výrazná, že by zasahovala do toho kapitálu jednotlivých bank. Problém bol však, že teraz bol ten program skôr viac zneužívaný, keďže tie banky si mohli požičať za nejaký úrok 4,9, dali do zastavy tie cenné papiere a užívali si vyšší úrok, takže to bola taká arbitráž zdarma pre tie jednotlivé banky. To sme videli vlastne aj na objemoch toho programu, ktorý v podstate tie objemy len rastli, avšak neodzrkadľovali práve, dajme tomu, že to dodanie likvidity pre banky, ktoré kvázi tú likviditu potrebovali. Takže ono, ten program sa teraz ukončí.
banky, ktoré potrebujú tú likviditu, tak môžu vlastne si požičať až do toho jedného roka z toho programu vlastne. Takže tie, ktoré majú problémy, tak si požičajú dlhšie požičky, ale myslím si, že skôr tým, že sa ukončí tento program, tak tie objemy tam budú nulové. Takže... Čiže tam niečo sa tam nejaký potenciálny problém hneď potom, ako to bude ukončené, tuším, že 11. marca, nie sú tam nejaké negatívne prognózy v súvislosti s tým? No, ako ja by som to nejako negatívne nevidel, lebo aj keby sa niečo objavilo, tak Fed opäť spustí tu ten program úplne bez problémov, takže tam by išlo vlastne opäť o nejakú finančnú stabilitu a to si Fed nemôže dovoliť, kebyže začali krachovať nejaké banky, ale taktiež v podstate si nemôže dovoliť rozdávať peniaze bankám zadarmo pomocou tohoto programu. OK. Dobre, čo sa týkalo minulého týždňa, ešte kým prejdeme v rýchlosti aj do Európy a do Ázie, tam máme časy v súvislosti s Čínou, tak prišli kvartálne výsledky niektorých zaujímavých spoločností v USA. My sme to už naznačovali minulý týždeň, že už ten týždeň mal byť zaujímavý. Z tých rastových, pokiaľ ide o kvartálne, tak tu mám poznačený Netflix, ktorý spravil vyše 18% minulý týždeň a IBM vyše 9%. Skús najprv okomentovať tieto spoločnosti. No tak Netflix asi nepochybne mali parádne výsledky. Všetci sa sústredovali na počet nových subscriberov, ktorých pridali až 13 miliónov, to bolo tuším nejak trikrát viac, ako sa očakávalo. Takže tam ten beat na počte nových ľudí, čo si Netflix predplácajú, bol výrazne vyšší. A čo sa týka napríklad ziskovosti, tak tam tá ziskovosť nebola až taká silná, ako trh očakával. EPS-ko bolo 2,11 dolára a očakalo sa 2,22. Akože čísla sú úplne nepodstatné, ale ten beat na tých subscriberoch v podstate ukázal silu toho Netflixu a ukázal to, že zatiaľ čo ostatní v tom streamingovom sektore veľmi jednak neprofitujú, a trošku aj majú možno problémy v prípade napríklad Disney, či už s tým contentom, v prípade HBO skôr s tou ziskovosťou, tak Netflix v podstate si užíva na všetkých frontoch. Má ziskový, ten ich biznis je profitabilný, tá marža je nejakých 24%, čo je celkom fajn na to, že ostatné práve s tou maržovosťou majú problémy. A taktiež aj výhľady, ktoré spomenul ich CEO, sú pozitívne a na ďalší kvartál sa očakáva ďalší krásny rast a ziskovosť ešte vyššia ako doteraz. Keď sa pozrieme ešte na IBM, ja nie som veľký sledovateľ IBM, keďže to je firma, ktorá predstavuje celkom takú tú starú ekonomiku. Ale v podstate, ako som to pozrel, tak tam bol hlavne beat na EPS-ku aj na tržbách v porovnaní s tými očakávaniami. U nich tá hrubá marža dokonca, ako som nasledoval, tak je najvyššia od roku 1999. Takže možno investori na to celkom reagujú tým, že to IBM-ko sa kvázi môže opäť nejako naštartovať po tej dlhodobej stagnácii. Jediné, čo tam bolo lepšie z tých segmentov, ktoré reportujú, tak jednak software bol horší, konzultačné tržby boli tiež mierne horšie, ako sa očakávalo, a všetko to ťahala infraštruktúra, takže v podstate nejaké komponenty do počítačov a tak ďalej. Keď si spomínal tú maržu, tak tá marža klesla naďalej Tesle. Tesla mala nie príliš vydarené kvartálne výsledky. O 13% dole v minulom týždni klesá od úvodu roka. Čím mohol Musk potešiť a čím nepotešiť investorov do tejto automobilky, alebo lepšie povedané technologickej spoločnosti, lebo on tam čo si naznačil, že sa chcú profilovať aj ako niečo, čo nie je len automobilka. No jasné, tak je to zase šéf tej spoločnosti, ktorý je, dajme tomu, že trošku nie úplne dôveryhodný, by som to tak povedal, pretože nikdy by sme nemali veriť šéfom tej spoločnosti, predsa len oni majú nejaký záujem o to, aby tá spoločnosť bola videná lepšie možno ako je na tom v súčasnosti, ale to nie je len v prípade Tesly, ale v prípade všetkých spoločností. A investori častokrát, keď slepo veria takýmto ľuďom, tak to neskončí úplne dobre. Ale keď sa pozrieme na tie výsledky, tak teoreticky nič strašné sa nestalo. Mali sme tam miss, či už na ziskoch, či už na tržbách.
Takže tej automobilke sa možno nedarí až tak, ako všetci očakávali. To už sme mohli vidieť možno aj v priebehu tohto celého roka, keďže Tesla výraznejšie ohlasovala, že znižuje ceny na tie hlavné modely, či už v Číne, taktiež v Európe, v Amerike. To sa musí prepísať samozrejme aj na prevádzkové marže. Takže investori na to až tak nereagovali na tie výsledky, ale myslím si, že kľúčom bolo práve zmieňovanie o budúcom roku, kde sa spomínalo, že objem nových vozidiel, ktoré budú vyrábané, môžu byť značne nižšie, teda ten rast tých objemov môže byť značne nižší, ako sa očakávalo a ako to bolo v tomto roku. A taktiež tam vyzýval, že pracujú na vozidle novej generácie, takzvané v Texase. A práve z toho dôvodu v podstate ten rast toho objemu nebude až taký silný. Takže na to asi výraznejšie reagovali investori, keď sa očakáva slabší rok, do toho problémy s maržovosťou, tak úplne to nehrá tú pozitívnu úlohu pre tých investorov. Ja som si všimol, že tam Musk, alebo teda Tesla komunikovala vlastne tento rok aj ako rok, ktorý je akýmsi preklonovacím rokom nejakých dvoch veľkých rastových cyklov Tesly. A tiež, neviem, či si postrehol, ako Musk sa vyjadril, že ak neprídu nejaké obchodné bariéry pre čínskych výrobcov elektromobilov, tak to môže byť zle nedobre pre všetky tie západné značky. A tak to už je také celkom také predvídavé. Musk, keď sa firma dostala do problémov, tak sa celkom sťažuje a ono dokonca bola vytvorená taká bingo kartička od Bloombergu, kde v podstate vyzdvihovali, že čo môže Musk spomenúť, ako či už čo sa týka nejakých problémov v produkcii, že produkcia je ťažká, alebo sťažoval sa na nejaké prognozy analytikov a tak ďalej. Takže tí, ktorí počúvali ten call, tak si mohli pekne zaškrtávať, čo tam všetko spomenie, tak bolo to také celkom úsmevné pre mňa. Jasné. OK, dobre. Ešte k tej Tesla by som možno doplnil, že Musk tam hovoril o tom, že ten robot Optimus im bude tvoriť značnú časť príjmov v budúcnosti a tak ďalej. Asi nemá zmysel príliš to komentovať, pretože zatiaľ vidíme len nejaké ukážky toho robota, nevieme, čo to všetko dokáže. No, jednak nevieme, čo to všetko dokáže, nebudeme vedieť ani, že či to niečo bude prinášať spoločnosti do budúcnosti. Do toho Musk sa vyhráža teda, že keď nebude na tých 25% podiel, tak úplne nebude spokojný vyvíjať či už tie roboty, alebo nejakú umelú inteligenciu v rámci tej spoločnosti, takže kto vie, možno to bude nejaký spin-off predsa len. A on si založí vlastnú aj firmu a tam bude s majoritným akcionárom, takže nakoniec to úplne s tou Teslou nebude musieť mať ani nič spoločné. Jasné, ono vyzerá to tak, že tam teda ťaha za rôzne povrazy, aby si vydobil to, čo chce, lebo zas ako pre tú Teslu ako značku by to asi nebolo príliš dobre, keby Musk sústredil tieto veci niekam inám. Aj kvôli tomu, že proste veľa ľudí investuje do tej Tesly, podľa mňa práve kvôli nemu, aj keď je veľmi kontroverzný. A tak je to taká dôvera v človeka. A niekto je s tým ako v poriadku, ale väčšina asi investorov úplne im to nechutí. Jasné, to nie je úplne, že to správne smart investovanie, keď investuješ na základe toho, čo povie nejaký človek. Hej. Sam si varoval, že teda tí CEOs ako kapitáni tej lode asi nemôžu hovoriť o tých negatívnych prognozách, takže je to celkom logické. Čo ten Intel? 9% dole, čo sa stalo Intelu? Ja som akcionár Intelu a tu vidíme v podstate, že tomu semiconductor sa nedarí úplne naprieč všetkým firmám. Mali sme tam aj výsledky ASML, ktoré vyrábajú stroje na výrobu takýchto čipov a tá spoločnosť rastla o 10%. Bytli aj tržby, aj EPS-ko, takže na plnej čiare mali tie výsledky fantastické. TSMC malo taktiež fantastické výsledky, ale Intel v podstate, keď si zoberieme výsledky tohto kvartálu, tak boli parádne. Oni prekonali očakávania aj čo sa týka tržieb, aj čo sa týka ziskov. A problém už bol v tom ďalšom kvartáli, ktorý oni vidia celkom pomalší, ako sa nejako čakalo. A čakajú tam v podstate výrazné spomalenie a tie tržby by mali byť v nejakej oblasti 12 až 13 miliard, a pričom sa očakávalo 14 miliard, takže
to investorom veľmi nezachutilo a v podstate tým, ako sa spomína stále tá AI a spoločnosti, ktoré idú s dobou, tak vykazujú výrazné rasty, tak Intel vykazuje práve opak a to je výrazné spomalenie, takže to tiež asi investori nehodnotili až tak pozitívne ako napríklad v prípade ASML alebo TSMC. OK, poďme ďalej, lebo je tu toho ešte veľa. Ešte skúsme v rýchlosti, len Európska centrálna banka neupravovala sadzby a ty si chcel ešte nejaký možno kratučký komentár k tej Číne, či na začne naviac podporovať akciový trh, čo sa teda deje mimo USA. Tak napríklad na tých sadzbách, čo sme mali v Európe, tak bolo celkom zaujímavé, že oni, teda Lagardová na tej tlačovej konferencii celkom výrazne spomínala, že je ochotná držať tie úrokové sadzby vyššie na celkom dlhú, dajme tomu, že dlhú dobu, alebo tak dlhú dobu, ako bude potrebné. Taktiež rozprávala, že zatiaľ nejaké tie katy, nejaké znižovanie nebolo ani diskutované. Takže bola celkom taká, dajme tomu, že jastrabia, ale trh to videl pozitívne. A tie pravdepodobnosti na znižovanie sadzieb už na ďalšom marcovom zasadnutí sa zvýšili. Takže je to zvláštne, keďže Lagardová práve spomínala, že oni budú čakať až na tie nejaké aprílové dáta. A vidí to skôr až v tom júni, kedy budú mať vlastne všetky informácie ohľadom či už trhu práce, inflácie, nejakých mzdových hlavne dát, čo sa týka zvyšovania platu, ktoré môže byť ďalším takým inflačným pohonom. Takže je to taká nezrovnalosť medzi čo očakáva trh a čo rozprávajú centrálni bankári, takže pre mňa to prišlo celkom zvláštne. On to isté sledujeme v podstate aj v USA, že? Je to tak, to isté v podstate sledujeme aj v USA. Uvidíme, ako to teraz bude, keď nás čaká v stredu večer rozhodnutie o sadzbách od Fedu, tak uvidíme, že aké budú tie komentáre Jeroma Pavela a vlastne zistíme, že či teda ten repricing, dojde k nejakému repricingu, či trh to nejak sa spamätá a uvedomí a začne zaceňovať to, čo vlastne komentujú aj tí centrálni bankári alebo naopak. Keď si to už otvoril, tak práve teda streda bude FOMC, teda ten druhý deň, kedy vždycky to oni uzavrú. S najväčšou pravdepodobnosťou teraz oznámia, že nebudú upravovať sadzby. Tam, čo som pozrel na data od FedWatch, je nejaká 98% pravdepodobnosť, že sadzby sa tentokrát nezmenia. Ale aj kvôli tým ekonomickým reportom, čo prišli v minulom týždni, ktoré ešte prídu ďalšie tento týždeň, tak tie šance sa pripísa okolo 50%, že by mohol Fed znížiť sadzby v marci. To sú tie aktuálne dáta. Každopádne to, čo môže ovplyvniť náladu investorov asi v tomto týždni, bude to, čo povie Pavel, teda že na tej tlačovej konferencii v stredu večer. Určite tam to bude opäť sledované od slova do slova, ako sa zmenia jednotlivé možno presne nejaké tie konkrétne slova. Tam sa častokrát sleduje zmena narratívu úplne v takých drobnostiach a porovnáva sa to s minulým zasadnutím, takže to je tiež celkom také zaujímavé sledovať a celkom také úsmevné, že zmena jedného slova toľko zaváži. Preto všetkým, čo sú tie tlačové správy, že? Tam som videl rôzne zvýraznenia, proste keď už je iné slovo, tak to už môže znamenať niečo iné, to je celkom sranda. Ale myslím si, že skôr budú tiež opatrnejší, keďže tie dáta sú pozitívne naprieč všetkými smermi. A tá inflácia je stále, dajme tomu, že vyššia na ten ich cieľ, takže môžu ešte si dovoliť mierne dlhšie brzdiť tú ekonomiku. Áno, jasné. Keď sme teda už pri tej ekonomike, pod takým kvartálnym výsledkom sa dostaneme teda až na koniec, tak prídu ešte v piatok non-farm payrolls. Vlastne celý týždeň bude o tom, že budú chodiť dáta z trhu práce, ale tie non-farm payrolls sú asi najsledovanejšie. Ja len spomeniem tie očakávanie nezamestnanosť, že by mala stupnúť zo 3,7 na 3,8%. Pracovné pozície 145 tisíc versus 164 tisíc minulý mesiac, čiže menej a mzdy by mali zostať rast miest na úrovni 4,1%. Takže takéto sú nejaké očakávania. Budú tieto dáta tiež dôležité pre akciové trhy? Samozrejme aj pre ten Fed, ale prídu až pod tom FOMC. Mm-hmm.
Tak oni tieto, ja, samozrejme, tieto dáta nemajú ako odhadnúť a nemajú ani ako sledovať, takže oni skôr ešte, oni majú taktiež aj obdobie, kedy vlastne tie prognózy, ktoré vytvárajú, vlastne tie nové prichádzajúce dáta už nevstupujú do tých prognóz, takže to obdobie už bolo. Ale tie dáta budú zaujímavé a tu tam presne vidíme, hovoril si nezamestnanosť 3,8 sa očakáva, tuším, 3,8% to je, dajme tomu, že brutálne napätý trh práce, keďže to je tak nízke číslo, že ja si nesom istý, že či vôbec zahrňuje len tú frikčnú nezamestnanosť, teda nejakú tú klasickú nezamestnanosť, kedy ľudia prechádzajú z práce do práce, keďže 3,8 je relatívne veľmi nízke číslo a tá prirodzená miera je, tuším, v Spojených štátoch, teda sa odhaduje aspoň na nejakých 5%. A 3,8 tým pádom je výrazne nižšie a tu presne vidíme, že tá ekonomika si vlastne užívaš to najlepšie, čo môže. A keby... Ani toto Fed ale nečakal, ak si pamätám tie prognozy Fedu, možno takto rok dozadu, keď bola tá inflácia ešte oveľa vyššie, tak tam dávali tie prognozy, čo sa týka nezamestnanosti, že v tomto období už mala byť o dosť nad tými 4% a stalo sme na 3,7. Čiže Fed v podstate to tiež nie ho dohadol úplne presne, ale tentokrát skôr pozitívne pre tú centrálnu banku. No tu presne vidíme, že prognozovanie ekonomiky je extrémne ťažké. Do toho vstupuje rozhodovanie každého jedného človeka, ktoré nakoniec vytvára tieto hromadné dáta. Takže úplne môžeme mať skvelé modely, ktoré zahrňujú také množstvo indikátorov a aj tak to nakoniec bude zlý odhad, keďže niekto sa rozhodne inak, ako sme predikovali my. A už sú tie čísla úplne rozdielne, takže tu nám presne vidíme na tých dátach, že ekonomovia veľmi predpovedať nevedia. Teda nikto nevie predpovedať budúcnosť, ale ekonomovia už vôbec nie. A Fed má vlastne toľko informácií, že my si to nedokážeme ani predstaviť. On komunikuje v podstate s trade deskom na pomaly dennej báze a zisťuje sentiment od bank pomaly taktiež akože na pravidelnej týždennej báze a taktiež nedokáže úplne predikovať, ako sa bude vyvíjať ekonomika do budúcnosti. Jasné. Dobre, čiže Fed v stredu, v piatok dáta týkajúce sa trhu práce, v priebehu týždňa prídu aj ďalšie dáta týkajúce sa trhu práce, čiže aj z toho ekonomického hľadiska fakt, že nabitý týždeň. No a do toho prídu ešte technologickí giganti, asi najzaujímavejší týždeň, pokiaľ ide o tie kvartálne výsledky vždycky. Tak budeme mať čo robiť, no. Áno, je Microsoft, Alphabet, Apple, Amazon, Meta, to sú tí najväčší. Ja som si ešte potom poznačil Pfizer, Mastercard, AMD, asi som určite na nikoho ešte zabudol. Tak čo tí technologickí giganti? Od koho sa očakávajú možno lepšie výsledky? U koho sú pochybnosti? A ako to vidíš ty? No zatiaľ, keď som pozeral tie dáta o HDP, tak vyzerá to tak, že ja pochybnosti nemám žiadne v súčasnosti. Okay. Keďže predsa len tie big techy sú tak veľké, že keď vidíme rast HDP, tak môžeme predpokladať, že aj tieto spoločnosti, týmto spoločnostiam sa výraznejšie darilo. Keďže spotrebiteľ je silný, tak taktiež predpokladám, že Amazon vyreportuje pekné čísla. Na druhej strane Apple, tak uvidíme, že či sa už obracia ten trh so smartfónmi, ktorý bol v stagnácii a stagnovali taktiež aj tržby tejto obrovskej spoločnosti. Microsoft opäť, myslím si, že tam bude kľúčom nejaký AI a tá monetizácia toho jeho copilota. Uvidíme, že ako sa to prepíše možno na tržbách, aj keď oni to zatiaľ nereportujú zvlášť, ale v rámci nejakého ich segmentu, takže to bude určite zaujímavé. Potom tam máme dve spoločnosti Alphabet a Meta, ktorí sú giganti v reklamnom biznise, takže prvý bude reportovať Google. To si myslím, že budú, dajme tomu také, že predčasné čísla Mety, teda že vidíme nejaký sentiment v tom biznise. A ja to asi vidím skôr pozitívne, keďže ten reklamný biznis stagnoval v minulom roku, tak práve tento rok je zažívať nejakú možno renesanciu. A ostatné spoločnosti, tak bude tam ešte napríklad Boeing v stredu, Mastercard, tiež v stredu. Dneska tam máme Ryanair z Európy, tak kto sa dneska bude nudiť a bude nedočkavý, tak môže sledovať aspoň takéto výsledky. Ale
či už tam máme nabitý týždeň výsledkový, tak aj o datách z ekonomiky a z rozhodovania, takže o sazbách, takže čaká nás veľa práce. Mm-hmm. Ešte keď si spomínal Alphabet a Metu, tak mňa zaujalo, lebo ja celkom ma baví aj informovať o veciach týkajúcich sa umelej inteligencie, tak Alphabet minulý týždeň predstavil, tuším, že nejaký nový model, tiež sa začali viac obúvať do AI. Ano, a Meta, Mark Zuckerberg minulý týždeň povedal, že idú tiež, nechcem povedať, že all in umelá inteligencia, ale tiež začínajú do toho bušiť. Čiže kto vie, že či tie kvartálne výsledky tiež neprinesú nejaké prognozy, čo sa týka tohto. Určite. Napríklad o tom Alphabete, tak ten Gemini model pre mňa bol strašne zaujímavý, keď predstavili ho a keď ukazovali prvé videá, potom nakoniec sa zistilo, že úplne to bol taký trošku marketingový trik, takže to sa celkom sklamalo a uvidíme, že teda aké budú tie reálne výsledky, očakáva sa teda, že bude lepšie ako GPT-4 alebo GPT-4.5 alebo neviem, aká je už teraz, aká je teraz verzia toho chatu. A Meta si ide skôr tie open source modely, takže nie som si úplne istý, že či to bude mať nejaký ziskový potenciál pre túto firmu. Mm-hmm. Že predsa len open source nie je známy tým, že cieľí na nejakú ziskovosť. Mm-hmm. Ale Meta mala tiež zaujímavé modely, teda hlavne čo sa týka toho chatového vývoja. Oni tam predstavili teda už dávnejšie na tej svojej konferencii, že v podstate aj ty si budeš môcť založiť svoj chat a bude tam AI Martin Gregor, ktorý na základe nejakých tvojich historických konverzácií bude komunikovať s tvojou základňou fanúšikov, takže to môže byť celkom zaujímavé pre celebrity. A to by sa dalo celkom aj pekne monetizovať, keďže či už celebrity z toho môžu benefitovať tým, že napríklad si budú platiť takéhoto svojho virtuálneho chatbota. Mm-hmm. A taktiež pre ľudí to môžu monetizovať, keď ľudia budú chcieť možno komunikovať so svojím role modelom, tak nech si teda zaplatia. Mm-hmm, jasné. No, zaujímavé časy nás čakajú. Alphabet predstavil nejaké veci, ktoré sa týkajú AI. Viem, že minulý týždeň ja sa musím na to detailnejšie pozrieť a chcem o tom urobiť aj video na tom mojom druhom YouTube kanáli, kde sa venujem témam ohľadom umelej inteligencie, tak to pre divákov len informácie dole pod týmto videom je vždycky v popise aj link na ten môj druhý YouTube kanál. Ono sa tu pekne prelívajú inak tieto veci aj s tou témou AI, hlavne v týchto posledných mesiacoch. Tak, no a v poslednom roku. To by, akože pred rokom napríklad, kedy prišiel ten ChatGPT, tak si zober, že prešiel rok a máme tu XY modelov rôznych, ten vývoj je celkom rapidný, takže ďalší rok uvidíme, že čo bude, ale myslím si, že všetko bude úplne inak, ako to bolo v tomto roku. Áno, áno. A hlavne asi sa nespoliehať na tie prognozy, lebo fakt, že väčšinou to nevychádza, ako sme si aj dneska povedali. Dobre, Marek, zhrnuli sme. A ešte vlastne jednu vec, prosím ťa, tú Čínu sme trochu zabudli. Môžeš k tomu v rýchlosti a uzavrieme to dnes. To je náhodou celkom zaujímavé, pretože Čína je celkom známa tým, že výraznejšie zasahuje do toho kapitálového trhu a aj do toho, do jednotlivých napríklad podnikaní veľkých spoločností, snaží sa ich nejak tlmiť a tak. A to sa prepísalo samozrejme aj na vývoji akciovom. Investori veľmi rýchlo utekali z tejto Číny a zrazu Čína už vidí problém, že im klesá akciový trh. Je to síce ich vina a oni sú prekvapení teraz, že investorom až tak nechutia tie ich domáce akcie. A samozrejme to vplýva aj na domácich investorov, ktorí tiež nie sú úplne spokojní. Takže Čína sa rozhodla, že začne podporovať akciový trh. Teraz tam plánuje naliať nejakých 260 miliard dolárov pomocou ich offshore spoločností, teda takých pološtátnych spoločností, ktoré operuje v zahraničí. Taktiež ona znížila reserve ratio, takže koľko percent kapitálu musia držať banky v rezervách v pomere ku svojim depozitám. Takže to je ďalší v podstate princíp, ako zvýšiť hotovostnú likviditu v ekonomike. Tá podpora taktiež je v sektore nehnuteľnosti. Evergrande, tuším, teraz ohlasuje, že bude musieť predávať svoje aktíva, takže tam majú obrovský problém. Mm-hmm. Tam uvidíme určite ďalšiu nejakú formu podpory na ten, aby zvýšili ten sentiment tých spotrebiteľov. Takže som zvedavý, že či tie ich opäť nejaké formy regulácií
zaberú aj na ten akciový trh a zaberú tomu jednotlivým tým podnikaním jednotlivých firiem a či sa im podarí oživiť vlastne sentiment spotrebiteľa a spotrebiteľ bude opäť schopný alebo bude chcieť opäť míňať peniaze a nalievať ich do tej ekonomiky. Takže možno práve zažívame nejaký obrat aj na akciovom trhu Číny. Toto nie je žiadne investičné odporúčanie. Jasné, samozrejme. Iba moje názory, takže... Nič z toho, čo si tu vravíme, nie je investičné odporúčanie. To myslíme celkom vážne, len sa bavíme o tom, čo prišlo a čo príde. Marek, díky, máme ďalší pondelok teda za sebou, čo sa týka tohto rozhovoru. Vidíme sa, predpokladám, aj budúci pondelok. Určite. Je toho veľa pred nami, takže bude určite čo analyzovať. Áno, áno, jasné, ja som zvedavý hlavne na tie big techy, ktoré budú určovať aj vývoj hlavných indexov, takže to bude strašne zaujímavé a možno sa dočkáme nejakého prepadu, na ktorý všetci čakajú. Áno, áno. O tých kvartálnych výsledkoch týchto firiem aj o tom všetkom, čo sme sa bavili skrz ten Fed, skrz dáta z trhu práce a tak ďalej, ja vás budem samozrejme informovať aj v ďalších týždenných, teda denných dieloch rubriky Trhy dnes, čiže od zajtra až do piatku, čiže sledujte tento kanál. Marek, my sa vidíme najbližšie v pondelok, díky, že si tu opäť bol. A ja ďakujem pekne. Dobre, ahojte. Čauko, majte sa.